Týmto zákonom chceme odstrániť 20-ročnú diskrimináciu rodičov, predovšetkým matiek, ktoré kvôli výchove detí majú nižšie dôchodky. Tento zákon bude platiť aj do budúcna, to znamená, nie je určený len pre matky seniorky, ktoré sú teraz už v dôchodkovom veku a ktorým teda tie dôchodky prepočítame, ale samozrejme aj súčasným pracujúcim matkám a aj budúcim mamičkám. Takže do budúcna sa tá diskriminácia už definitívne týmto zákonom odstráni. Princíp je veľmi jednoduchý. Zoberieme si príjem matiek vlastne pred nástupom a po nástupe na rodičovskú a materskú dovolenku. Spriemerujeme tieto príjmy a z takéhoto vymeriavacieho základu potom budeme akceptovať odvody na dôchodky, na sociálne poistenie počas teda materskej a rodičovskej dovolenky. Tak zoberme si matku s 2 deťmi, ktorá zarába priemernú mzdu, tak v takom prípade si polepší ročne o 300 eur. Ak si zoberieme, povedzme, matku, ktorá zarába 1,5 násobok priemernej mzdy a vychováva 3 deti, tak ročne si vlastne prilepší o 600 eur. Tento zákon by sa mal pozitívne dotknúť 440 000 seniorov, samozrejme predovšetkým senioriek. To, čo je ale kľúčové, je, že bez ohľadu na to, kedy sa dôchodok konkrétnemu seniorovi prepočíta, to prepočítanie bude s platnosťou už od 1.1.26, teda od účinnosti zákona, teda nikto sa nemusí báť, že príde čo i len o 1 cent.